súkromnom zdravotníckom inštitúte Calendula sa stretávajú moderné techniky západnej medicíny s východnými liečebnými metódami a spoločne pomáhajú pacientom pri uzdravení. Už viac ako 30 rokov sa zaraďuje medzi najlepšie súkromné kliniky v Európe. Lekársky inštitút Calendula sa nachádza na brehu Balatonu, najväčšieho jazera v strednej Európe, ktoré je atraktívnym cieľom maďarských aj zahraničných turistov. Hlavnými znakmi jeho činnosti sú individuálne liečebné metódy a komplexná diagnostika s využitím moderného vybavenia. Naším poslaním je nielen liečiť chorých ľudí, ale aj pomáhať tým, ktorí inde nenašli riešenie. Veľký dôraz kladieme aj na prevenciu pre pacientov, ktorí ešte nie sú chorí a ktorí chcú žiť plnohodnotný a šťastný život v starobe. Calendula je súkromné zariadenie dobre vybavené diagnostickými a terapeutickými prístrojmi, kde vysoko kvalifikovaní a skúsení lekári účinne liečia poruchy látkovej výmeny, cukrovku druhého typu, hypertenziu, obezitu a z nej vyplývajúce kĺbové problémy, ako je napríklad dna, vegetatívny nervový systém a psychické poruchy, ako sú poruchy spánku, zmeny nálad a depresie, ako aj iné psychosomatické problémy spôsobené stresom. Jednou z hlavných oblastí našej liečby je liečba ochorení pohybového aparátu, chrbtice a kĺbov, ako aj rehabilitácia po covide, ktorá sa v posledných rokoch stala žiaľ veľmi aktuálnou. Úspešne sme liečili ochorenia dýchacích ciest a vypracovali sme špecifický terapeutický program na zlepšenie plodnosti a reprodukčných funkcií. Metóda Calendula je jedinečná v tom, že okrem protokolárnych postupov používame aj terapie, ktoré sa zameriavajú na príčiny ochorenia. Naši lekári pracujú ruka v ruke s pacientmi, aby pre nich vyvinuli najlepšiu liečbu a fitoterapiu. Spojili sme západnú lekárskú vedu so starobilou indickou ajurvédskou a tradičnou čínskou medicínou na základe tisícročných skúseností, aby sme dosiahli úspešnejšie vyliečenie znížením vedľajších účinkov liekov. Na dosiahnutie ešte účinnejšej liečby používame doplnkové terapie, ako sú metamer, kolagénové injekcie, plazma, rázová vlna, manuálna a pohybová terapia. Pančakarma, technika očisty buniek, používaná v starovekom indickom zdravotnom systéme, bola Svetovou zdravotníckou organizáciou uznaná ako preventívna liečba kardiovaskulárnych ochorení. Procedúry vykonávajú vysoko kvalifikovaní zahraniční terapeuti pod prísnym lekárskym dohľadom. Na rozdiel od iných kliník má Calendula vlastné bylinné laboratórium, v ktorom naši lekári využívajú takmer 30 ročia výskumu a vývoja na vytváranie individuálnych lekárskych prípravkov pre pacientov. Atmosféra kliniky Calendula bola navrhnutá tak, že interiér kliniky od izieb až po spoločné priestory je zasvetený harmonickým pocitom a liečbe. Okrem vizuálneho zážitku ponúka naša klinika pacientom vysoký štandard hotelových a reštauračných služieb. Proces liečby ešte viac podporujeme príjemnou atmosférou a zdravou, pestrou stravou. Tešíme sa na váš záujem.